Milí priatelia, pozývam vás započúvať sa do trojgeneračného príbehu rodiny Šakarianovcov. Tento príbeh rozpráva Demos Šakarian a tento príbeh hovorí o skúsenosti s Duchom Svätým, ku ktorej sme pozvaní každý jeden z nás. Príbeh rodiny Šakarianovcov sa začína v roku 1891 v Arménsku v dedine Karakala, ktorá sa nachádza v blízkosti hory Ararat. Na tejto hore podľa niektorých biblistov pristala Noémova archa, keď skončila potopa sveta. Arméni sú prvým národom vo svete, ktorí v roku 301 oficiálne prijali kresťanstvo. Do arménskej kresťansko-ortodoxnej dediny Karakala prichádzali ruskí misionári, ktorí hovorili o vyliati Ducha Svätého na 100 000 ortodoxných kresťanov v Rusku, hovorili o zázrakoch, dároch Ducha Svätého, o proroctve a uzdraveniach, ktorých boli svedkami. Tento príbeh rozpráva Demos Šakarian. Vďaka týmto ruským misionárom prijal švagor môjho starého otca Magartiš Mušegan krst v Duchu Svetom, keď navštívil mojich starých rodičov, hovoril o novej radosti z Ducha Svetého vo svojom živote. 25. mája 1891 bol Magartiš Mušegan opäť u mojich starých rodičov a čítal im zo Svetého písma. Zrazu sa obrátil k mojej starej mame, Gulisár, a povedal jej: práve ku mne prehovoril pán. Gulisár, odo dnes, presne o rok, budeš mať syna. Keď sa vrátil starý otec Pola a počul o tomto proroctve, bol skeptický. Otec piatich dcer sa zasmial a pokrčil plesami. Prešlo niekoľko mesiacov a stará mama bola v očakávaní nového života. O tomto proroctve vedela celá dedina. Presne rok po vyslovení proroctva 25. mája 1892 moja stará mama porodila dieťa, chlapca, ktorému dali meno Izák. Tak prišiel na svet môj otec. Starý otec mal ešte stále pochybnosti, či toto proroctvo o Izákovi nebola len zhoda okolností. Keď mal môj otec 8 rokov, v roku 1900 prišli do Karakaly opäť ruskí misionári. Starý otec bol veľmi hrdý na svoj dobytok. Pred svojim domom chcel privítať a slávnostne pohostiť prichádzajúcich misionárov tak, že vyberie najkrajšieho a najtučnejšieho býka. Pri prezeraní stáda však vysvitlo, že práve najtučnejší bík mal chybu. Zviera bolo na jedno oko slepé. Dobre poznal Bibliu a vedel, že pánovi sa nesmie ako obeť ponúkať žiadne chybné zviera, ako je to napísané v knihe Leviticus v 22. kapitole 20. verši: zviera, ktoré má chybu, nesmiete obetovať. To by vám nezískalo priazeň. Ani jedno zviera v stáde však nebolo dosť veľké, aby nasytilo 100 hostí. Starý otec sa preto poobzeral okolo seba, či ho nikto nevidí, a veľkého býka zabil. Chybnú hlavu vopchal do vreca, ktoré v rohu maštale zahrabal, a schoval pod kopou vymlátenej pšenice. Celá dedina išla vítať prichádzajúcich ruských misionárov a potom sa stretli na slávnosti u starého otca. Veľký bík sa piekol na ražni na obrovskej hrbe dreveného uhlia. Hladný a plný očakávania si všetci sadli k dreveným neohobľovaným stolom. Títo starí ruskí kresťania mali vždy pred jedlom zvyk vysloviť modlitbu vzďaky zdania, pričom vzývali Ducha Svätého, aby ich naplnil vďakou a radosťou za jeho dobrodenia. Na prekvapenie starého otca zdvihol patriarcha odrazu ruky. Nie však, aby žehnal jedlo, ale na znak, že všetci majú prestať. Potom bielovlasý vysoký muž pozrel na starého otca prenikavým pohľadom a odišiel od stola. Nepovedal ani jediné slovo. Oči starého otca sledovali každý pohyb starca, keď kráčal dlhými krokmi cez dvor do maštala. O chvíľu sa znovu zjavil. V ruke držal vrece, ktoré starý otec schoval pod kopou pšenice. Starý otec sa začal triasť. Ako mohol na to prísť? Pýtal sa v duchu. Nik z miestnych ho nevidel a Rusi ešte nedošli ani na okraj dediny, keď hlavu schovával. Patriarcha zložil vrece pred starého otca a nechal sklznúť povraz tak, aby všetci videli bičiu hlavu s mliečným bielým okom. Nechceš sa priznať, brat Demos? Spýtal sa Rus. Áno, mám, trasúca odpovedal starý otec. Ale ako si to vedel? Spýtal sa starý otec. Boh mi to ukázal, povedal jednoducho starec. Ty ešte stále neveríš, že on hovorí k svojmu ľudu rovnako dnes ako v minulosti? Duch Svätý mi dal toto slovo poznania, aby si ty a tvoja rodina prišli k viere. Odporoval si moci ducha, ale dnes je deň, kedy sa už nebudeš spierať.
V ten deň priznal starý otec pred svojimi susedmi a kresťanmi svoj pokus o podvod. Slzy mu stekali po lícach, keď prosil o odpustenie. Povedz mi, prehovoril patriarchovi, ako môžem aj ja prijať Ducha Svätého? Starý otec si klakol a Rus položil svoje mozolnaté ruky na jeho hlavu. V tom okamihu sa začal starý otec plný radosti modliť v reči, ktoré nik z prítomných nerozumel. Rusi nazývali tento extatický spôsob prejavu rečou alebo jazykom a považovali ho za znak, že Duch Svätý bol prítomný v hovoriacom. V ten večer prijala aj stará mama krst v Duchu Svätom. Ruskému patriarchovi, ktorý sa od detstva často postil a modlil a ktorý sa volal vlastným menom Efim Gerasimovič Klubniken, zjavil Duch Svätý ešte ako mladému chlapcovi prorocké tajomstvo. Krátko na začiatku 20. storočia oznámil Efim Gerasimovič ľuďom v Karakale, že nastal čas naplnenia proroctva, ktoré prijal pred 50 rokmi. Prorocká vízia, ktorú prijal a zvestoval v dedine, znela. Každý kresťan v Karakale sa dostane do hrozného nebezpečenstva. Predpovedal dobu nevyslovnej tragédie celého Arménska. Dobu, keď budú brutálne zavraždené 100 000 mužov, žien a detí. Vo varovaní tiež stálo, že každý z okolia by mal ujsť do krajiny na druhej strane oceánu. Nakreslil presnú mapu krajiny, do ktorej majú ľudia odísť. Mali sa vylodiť na východnom pobreží USA a mali pokračovať v ceste až na západné pobrežie tejto novej krajiny. Tam ich vraj Boh požehná a dá blahobyt a z ich semena dá vzísť národu. Tejto prorockej vízii uverilo len veľmi málo ľudí. Skeptici, neveriaci, ale aj mnoho kresťanov odmietalo uveriť, že by Boh mohol dať moderným ľuďom v modernej ére takéto presné pokyny. Môj starý otec však Efimovmu proroctvu uveril. V roku 1905 predal gazdovstvo, ktoré celé generácie patrilo jeho rodine a spolu s manželkou, 6 dcérami a 13-ročným synom Izákom, ktorý je môjim otcom, sa vydal na cestu do Ameriky. Efimovo proroctvo sa ukázalo ako pravdivé. V roku 1914 začali pre Arménov časy nevýslovnej hrôzy. Turci viedli s nemilosrdnou krutosťou krvavé ťaženie, aby vyhnali 2/3 arménskeho obyvateľstva do mezopotamskej púšte. Vyše 1 000 000 mužov, žien a detí zomrelo počas týchto pochodov smrti a medzi nimi aj všetci obyvatelia Karakaly. Turci spáchali na Arménoch genocídu a svet sa len nezúčastnene prizeral. Moja rodina sa zachránila iba vďaka tomu, že moji starí rodičia poslúchli Boží hlas, ktorý bol ukrytý v Efimovom proroctve. Naša rodina však nemala v Kalifornii ustlané na ružiach. Starý otec si nevedel nájsť vhodnú prácu, aby mohol splácať nájom a zabezpečiť živobytie pre rodinu. Pre núdzu bral akúkoľvek prácu. Jedného dňa v roku 1906, keď prišiel starý otec domov, sa stará mama opýtala, či si našiel prácu a on povedal, že si našiel prácu v Nevade, v štáte, ktorý susedí s Kaliforniou, kde najímajú robotníkov na železnicu. Stará mama zbledla, lebo počula o Nevade a o púšti, v ktorej sa teploty šplhali do výšok, pri ktorých muži padali pri svojej ťažkej robote mŕtvi, pretože nemohli tie horúčavy vydržať. Keďže nemal nič iné na výber, tak presvedčil starú mamu a odišiel pracovať na železnicu. Rodine nosil poštár pravidelne peňažnú poukážku od starého otca, no po pár mesiacoch prišiel telegram, že starý otec sa počas horúceho dňa pri práci zrútil a zomrel. 14-ročný Izák, môj otec, sa stal hlavou rodiny. Otec začal predávať noviny, no jeho mesačný zárobok $10 nestačil na uživenie rodiny. Našiel si preto prácu v továrni za $15, no ochorel, pretože jemný prach z továrne sa mu usádzal na plúcach. Keďže táto práca ho ohrozovala na živote, uvažoval nad tým, ako tú prácu v továrni ukončí. Po týchto udalostiach išiel do drevenej modlitebne, kde sa za neho začali modliť muži z arménskej obce. Pri tej modlitbe Aram Mušegan začal nad môjim otcom čítať stať zo Svätého písma z knihy Deuteronomium z 28. kapitoly. Budeš požehnaný v meste, budeš požehnaný na poli, požehnaný bude plod tvojho života, plod tvojej zeme a plod tvojho dobytka, stáda tvojho dobytka. Pán zošle požehnanie na tvoje zásobarne a na všetky práce tvojich rúk a požehná ťa v krajine, ktorú ti dá Pán tvoj Boh. Keď otec počul tieto slova, zrazu rozpoznal, čo by skutočne rád robil. Rád by pracoval s kravami vonku na čerstvom vzduchu, na sviežých zelených pastvinách. Tieto slova zo Svätého písma sa pre neho stali slovami Božieho prisľúbenia. V továrni dal výpoveď a hľadal nové zárobkové príležitosti. Začal predávať čerstvú zeleninu z vidieka a ponúkal ju na predaj z domu do domu.
od arménskych farmárov Dovny začal kupovať čerstvú zeleninu a predávať ju v Los Angeles gazdinkám, ktoré si na túto formu predaja veľmi rýchlo a ochotne zvykli. Za 3 roky podnikania si bol schopný kúpiť v Dovny 10-árový pozemok. Oženil sa s mojou mamou. Kúpili vytúžené prvé 3 krávy dojnice. Vlastnými rukami si spolu postavili na kúpenom pozemku dom z dreva. 21. júla 1913 som sa narodil ja, Demos Šakarian. Ich prvé dieťa, ktorému dali meno po starom otcovi. Keď som mal 10 rokov, obchod s mliekom už prinášal dobré zisky. Z 3 kráv, ktoré sme mali na začiatku, bolo neskôr 100 a potom 500. K pôvodným 10 akrom zeme pribudlo ďalších 190 a môj otec sníval, že raz bude mať najväčšiu a najkrajšiu farmu v Kalifornii. Otec tvrdo a poctivo pracoval a viedol k tomu aj nás, jeho deti. V 10 rokoch som si zlomil nos a následkom zlomeniny sa mi upchali nosné a ušné kanaliky. Začal som byť vážne nedoslýchavý. Absolvoval som niekoľko operácií, ale všetky boli neúspešné. Chodieval som na naše obilné polia prieť burinu a popri tom som sa rád rozprával s Bohom. Modlil som sa: Ježišu, daj mi znova počuť. V roku 1926 som mal 13 rokov. Išli sme v tú nedeľu do kostola arménskej obce. Počas bohoslúžby som odrazu pocítil, ako by niekto položil na moje plecia ťažkú vlnenú prikryvku. Prekvapene som sa obzeral okolo, ale nik sa ma nedotýkal. Zrazu sa mi začala triasť sánka ako pri triaške, hoci prikryvka vydávala teplo. V tom momente som zatúžil modliť sa a povedať Ježišovi, ako ho veľmi milujem. Keď som však otvoril ústa, vyšli z nich slova, ktorým som nerozumel. Nebolo to po arménsky, španielsky ani anglicky. V ten večer po príchode domov som zažil vo svojej izbe Božú prítomnosť silnejšiu ako kedykoľvek predtým. Tá skúsenosť bola upokojujúca a osviežujúca. Vnímal som, ako mi Pán do môjho srdca hovorí: Demos, príjmi moc môjho ducha. Keď som sa nasledujúce ráno zobudil, pýtal som sa, či je to skutočne možné. Vonku som počul spievať drozdy, bol som uzdravený z nedoslýchavosti. Zrazu som počul štrngo tanierov a šálok, škvárenie vajíčok na panvici, klopotanie mojich sandálov. Predtým som si už neuvedomoval, že mi tieto drobné zvuky chýbali. Po tejto skúsenosti s uzdravením som sa modlil: Pane, ukáž mi prosím dielo, ktoré mám konať. Otcov podnikateľský úspech bol ešte viac pozoruhodný. Kúpil ďalšiu farmu. Začal s dovoznou službou mlieka a predajom mesa. Bol úspešný aj napriek tomu, že v 30 rokoch 20. storočia bola svetová hospodárska kríza. Otec ma začal zaučať v podnikaní a zveroval mi podnikateľskú zodpovednosť. V rámci našej arménskej komunity som sa zamiloval do Rose Gabrielianovej. Požiadal som ju o ruku a bol som celý šťastný, keď mi povedala svoje áno. 6. augusta 1933 sme mali veľkú arménskú svadbu. Spolu s Rose sme sa modlili a pýtali Pána, aký je jeho zámer s nami a ako mu môžeme slúžiť. Z Rose sme začali pravidelne a intenzívne organizovať stretnutia, na ktorých obyčajní ľudia ako my hovorili svoj životný príbeh, do ktorého v istom momente vstúpil Pán, požehnal ich životy a premenil ich k dobrému. Ľudia tieto príbehy radi počúvali. Prostredníctvom týchto stretnutí začali ľudia prichádzať k Pánovi a zažívať s ním osobnú skúsenosť. V roku 1937 sme zažili rodinnú tragédiu. Moja sestra Florence šoferovala auto a zrazila sa s nákladným autom plným vriacej smoly. Vodič nákladného vozidla vyviazol bez ranenia. Florence však náraz vymrštil z vozidla tak nešťastne, že spadla do vriacej smoly a utrpela popáleniny vysokého stupňa. Keď sme zbadali Florence v nemocnici na lôžku, celá rodina sme hlasno plakali, lebo Florence neustále stonala od bolesti. Lekári jej bolesť nevedeli nejako utlmiť. Rentgenový snímok ukázal, že ľavá bedrová kosť a panva sa navzájom roztrieštili. Ďalšie rentgenové snímky ukázali, že malé úlomky kosti, ostré ako ihla, putovali k životne dôležitým orgánom brušnej dutiny. Arménska obec vyhlásila pôst a modlitby za uzdravenia Florence. V tom čase sme sa dopočuli o službe Božieho muža, doktora Charlesa Pricea, ktorý v Maywoode slúžil v stanových evangelizáciách, kde hlásal, že uzdravenia zaznamenané v Biblii majú byť v každej dobe normálnou súčasťou života cirkvi. Vybral som sa za týmto plavovlasým štyridsiatníkom, ktorý sa v stane modlil za stovky prítomných ľudí. Keď som sa k nemu po pár hodinách dostal, povedal som mu: Doktor Price, volám sa Demos Šakarian. Moja sestra mala autonehodu a lekári hovoria, že neprežije.
Unavený doktor Price zavrel oči a zostal nehybne stáť. Potom otvoril oči a povedal: Prídem. Tvoja sestra bude dnes večer uzdravená. Bol som šokovaný, ako to mohol vysloviť s takou istotou, veď nevidel rentgenové snímky. Doktor Price videl moje rozpaky a povedal mi, že Duch Svätý mu zjavil, že dnes budeme svedkami zázraku. Prehltol som a chvíľku som sa neodvážil nič povedať, pretože od môjho vlastného zážitku s uzdravením pred 11 rokmi som už nikdy viac o podobnom zázraku nepočul. Prišli sme do nemocnice. Obliekli sme si s doktorom Priceom sterilný plášť a rúško na ústa a vstúpili sme do Florencinej izby. Doktor Price vytiahol fľaštičku oleja. Nalial si ho trocha na ruky, potom sa natiahol pomedzi prístroje a končeky prstov jemne položil na Florencino čelo, pričom sa nahlas modlil. Pane Ježišu, ďakujem, že si tu. Florence hlboko zavzdychala. Nevedel som, či od bolesti alebo od úľavy. Modlitba pokračovala asi 20 minút a my sme vnímali Božiu prítomnosť. Florence zrazu ticho povedala: Demos, Ježiš ma uzdravil. Sklonil som sa k nej a povedal som: Viem. Na druhý deň bola rentgenová miestnosť plná lekárov, zdravotných sestier a laborantov. Všetci pozerali na svetelnú stenu, na ktorej viselo 8 rentgenových snímkov. Na prvých 7 videli roztrieštené a nesprávne položené bedrové a panvové kosti. Na 8. snímke, zhotovenej v to ráno, však bolo vidieť úplne normálne panvové kosti. Boli sme spoločne svedkami zázraku. Florence zostala ešte mesiac v nemocnici a plusky repopálenín sa jej ďalej hojili. V júli 1942 predstúpila Florence bez náznaku krývania pred arménskú obec a svojím jedinečným hlasom zaspievala otváraciu pieseň modlitebného zhromaždenia. Všetci sme s vďačnosťou nad Božou dobrotou vzdávali vďaky Pánovi za zázrak, ktorý na Florence zjavil. Boh žehnal našu rodinu podľa jeho prisľúbenia, ktoré v arménskej obci prijal môj otec Izák v jeho 14 rokoch a tiež podľa prorockej vízie, ktorú zdieľal Rus Efim Gerasemovič Klubniken. Tam v Kalifornii vás Boh požehná a dá blahobyt a vášmu semenu požehná vzísť v národ. Naša mliekareň sa stala najväčšou v Kalifornii. Vlastnili sme 300 nákladných vozidiel na rozvoz mlieka. Môj otec mal nový sen. Povrávalo sa, že nikde na svete nie je mliekárne, ktoré by dojili 3000 kráv za pomoci nových technológií a bez dotyku ľudských rúk by sa mlieko privádzalo od kráv priamo do fliaš. To bol náš nový cieľ. Keď po útoku na Pearl Harbor Japoncami vstúpili USA do druhej svetovej vojny, boli kravy v celej Kalifornii napadnuté bacilom tuberkulózy. Mliekári boli donútení pri potvrdených podozreniach utrácať celé chovy kráv. Modlili sme sa a Pán nám dal milosť, že 1000 našich kráv bolo pred týmto zákerným bacilom ušetrených napriek tomu, že sa všade naokolo táto choroba šírila a veterinári nechápali, ako je možné, že naše kravy táto pohroma obišla. Požehnanie sme zažívali aj pri výbere plemených bykov, ktorí nám zabezpečili dobré a produktívne potomstvo holštejnských kráv. Popri práci s našimi krávami a mliekom, ktorým som venoval denne 16 hodín, sme z Rose pokračovali v organizovaní verejných modlitebných zhromaždení, kde sme pozývali rôznych božích služobníkov. K spolupráci sme pozývali všetky kresťanské denominácie. Nešlo to hneď hladko, ale jednota a spolupráca medzi nami postupne rastla. Ľudia zažívali na stretnutiach Božú moc, uzdravenia i vedenie Duchom Svätým. V marci v roku 1945 sa v Los Angeles rozšírila vlna chrípky a naša malá dcérka Caroline zomrela. Bolo pre nás neuveriteľne ťažké hľadieť, ako sa malá biela truhla ukladá do zeme. Rodina, priatelia a susedia nám prejavovali sústrasť a útechu. Prežívali sme z Rose prázdnotu a samotu. V tejto bolesti sme sa z Rose modlili. Pane, vieme, že sme ťa nepostavili na prvé miesto v našom živote. Verejné modlitebné zhromaždenia, trochu nášho času, niečo z našich peňazí. Ty vieš a aj my vieme, že prvé miesto v našom živote patrilo našej rodine. Pane, chceme, aby si ododnes prvé miesto v našich životoch zaujal ty. Vo verejných modlitebných zhromaždeniach sme pokračovali. Spolupracovali sme s 300 kresťanskými obcami v Los Angeles a zaplnili sme hollywoodsky štadión. Obsadili sme všetkých 20 000 miest a ešte 2500 ľudí stálo okolo. Počas sviečkovej slávnosti, keď ja sviečok na štadióne menil noc na deň, som si uvedomil, že som porozumel Božej úlohe a môjmu poslaniu. Nebol som ani kazateľom, ani učiteľom, ani evangelistom. Ani som nemal dar uzdravovať.
V prvom liste Korinťanom, 12. kapitole, verš 18 som čítal. Jedných ustanovil za apoštolov, druhých za prorokov, tretích za učiteľov, potom tých, čo činia divy, s darom uzdravovať, pomáhať. Áno, tu to bolo, s darom pomáhať. Uvedomil som si, že Boh ma posiela, aby som bol pomocníkom. Pomocníkom, ktorý pomáha organizovať zhromaždenia, spája ľudí, zabezpečuje služobníkov s rôznymi darmi a tak sprostredkováva ľuďom radostnú zvesť evanjelia. Boh má pre každého zvláštny dar a zvláštnu schopnosť, ktorú máme použiť v práci pre jeho kráľovstvo. Ak tieto dary odkryjeme a použijeme, staneme sa najšťastnejšími ľuďmi na zemi. Ak ich zanedbáme, odhliadnúc od vynikajúcich vecí, ktoré inak konáme, budeme tými najbiednejšími tvormi. V organizovaní verejných podujatí sme boli veľmi úspešní. Napríklad v roku 1951 sa v priebehu 16 dní zúčastnilo na modlitebných zhromaždeniach viac ako 250 tisíc ľudí. Začal som vnímať, že Pán do mňa vkladá novú túžbu zamerať sa na skupinu celkom obyčajných ľudí, žiadne výnimočné osobnosti, žiadni kazatelia, normálni ľudia pracujúci vo všetkých možných oblastiach, ktorí poznajú a milujú Pána, ale nevedia, ako to majú prejaviť. Túžil som, aby títo ľudia rozprávali iným ľuďom o svojich zážitkoch s Bohom a nešírili žiadne teórie, ale aby hovorili o tom, čo skutočne prežili. Túto víziu som nazval Obchodníci plného evanjelia. Obchodníkmi mali byť laici, obyčajní ľudia a plným evanjeliom som označoval, že na našich stretnutiach sa nebudeme vyhýbať žiadnej biblickej téme. Preberať budeme čokoľvek, čo človek prežije s Bohom. Na stretnutiach som začal túto myšlienku verejne zdieľať a tak postupne vznikali po celej krajine skupinky obyčajných ľudí, ktorí sa zdieľali zo svojich skúseností s Bohom a pozývali ďalších a ďalších k spolupráci. 25. mája 1975 ubehlo 24 rokov od vzniku tohto hnutia, ktoré je dielom Ducha Svätého. Po 24 rokoch sme mali zastúpenie v 50 štátoch USA, 52 skupín vo svete a našich 1650 skupín sa mesačne zúčastňovalo 500 000 ľudí. 4 milióny ľudí sledovalo naše televízne programy. Duch Svätý prebudil zástupy ľudí k novému životu. Zažili sme, že Boh naplnil prorocké prisľúbenie vyslovené cez Efima Gerasimoviča, ktorému naši starí rodičia uverili a ktoré zneli. Tam, v novej krajine vás Boh požehná a dá blahobyt. Naša rodina bola zachránená pred istou smrťou a zažili sme mimoriadne Božie zaopatrenie. Videli sme, ako sa v našej rodine a na našom podnikaní naplnili Božie prisľúbenie dané môjmu otcovi Izákovi, že Pán zošle požehnanie na tvoje zásobárne a na všetky práce tvojich rúk a požehná ťa v krajine, ktorú ti dá Pán. Videli sme hnutie Ducha Svätého, ktoré viedlo k prebudeniu ľudí v rôznych krajinách sveta. Trojgeneračné svedectvo našej rodiny vypovedá o tom, že Boh je dobrý a verný otec, ktorý plní svoje prisľúbenia. On je žehnajúci Boh, ktorý chce vyliať svojho svätého ducha na všetkých ľudí a obdarovať nás takto svojou prítomnosťou. Boh má pre každého z nás dar a jedinečné povolanie. Povolanie, v ktorom nájdeme náš pravý zmysel života. Objavme každý z nás dar, ktorý sme dostali od Boha. S láskou využijme tento dar a naše talenty na službu Bohu a ľuďom, a takto sa staneme najšťastnejšími ľuďmi na zemi. Amen.